Zdravím vás priatelia, vítam vás pri sledovaní nášho prvého videa. Témou tohto videa bude príprava psovoda a psa na výcvik. Táto téma je častokrát podceňovaná, ba až ignorovaná a pritom je to alfa a omega celej problematiky, tak ako napríklad stretching pred behom. Ako úplne prvé by sme si mohli povedať to, ako by mal vyzerať taký deň toho psa, kedy s ním trénovať, kedy by mal ten pes oddychovať. Čiže ak máme napríklad psa, ktorého krmíme povedzme dvakrát denne, ráno samozrejme by malo byť nejaké venčenie, ten pes by mal dostať svoju rannú krmnú dávku a krmná dávka by mala ísť z ruky. Prečo by mala ísť z ruky, si povieme neskôr vo videu. A väčšina z nás asi potom ide do práce. V tomto čase by mal pes oddychovať. Úplne ideálnym prípadom je, keď má pes koterec, kde ho môžeme zavrieť na nejaký čas. Je to dobré z toho dôvodu, že ten pes si nemíňa energiu a nerozptýľuje sa nejakými inými vecmi, nerozptýľuje sa chodcami, ktorí sú za bránou napríklad, nerozptýľujú auta, susedov pes a nemíňa si svoju energiu na tieto aktivity, ale šetrí si ju na tréning, ktorý bude napríklad po obede alebo podvečer. Keď sa vrátime z práce, zase je tam nejaké venčenie, fakt len krátke venčenie, nemala by to byť žiadna vychádzka, nejaká hodinová alebo dvojhodinová. Malo by to byť venčenie, kde si ten pes urobí len nejakú potrebu, potom môže ísť napríklad naspäť do koterca alebo môže ísť do prepravky do auta. No a následuje tréning. Na ten tréning by mal pes prísť oddychnutý, mal by byť hladný, teda ráno ho musíme nakrmiť tak, aby sme ho neprekrmili, aby mal chuť do žrania. Keď už prídeme na ten tréningový pľac, zase toho psa treba vyvenčiť. Potom je napríklad vhodné prepnúť vodítko. Ja venčenie robím napríklad na flexi vodítkach, kde tie psy majú 5 alebo 8 metrov priestor, aby mohli chodiť okolo mňa. Robím to preto na flexi vodítku, aby jednoducho ten pes, ktorý nie je ešte vycvičený, aby mi niekam neušiel, aby som na neho nemusel volať, aby som si už takto vopred nekazil výcvik. Čiže vyvenčím ho na flexine, prepnem ho na nejaké takéto vodítočko, prípadne mu môžem zmeniť aj obojok. Keď s ním idem cvičiť, dám mu reťazku, počas dňa má nejaký plátený alebo kožený obojok. Toto sú všetko signály, ktoré tomu psovi neskôr v budúcnosti povedia, že aha, teraz ideme robiť toto, pretože mám iný obojok, mám iné vodítko, ideme cvičiť. Ten pes sa automaticky na ten tréning naladí, skoncentruje sa. Čo odporúčam na začiatok na ten tréning? Aké prostredie? Určite by som si vybral takéto prostredie. Ja osobne nezačínam výcvik v rušnom prostredí alebo niekde v meste. Ak vám toto niekto tvrdí, je to nezmysel. Je to nezmysel z toho dôvodu, že jednoducho toho psa potrebujete najskôr niečo naučiť a až potom ho budeme trénovať. Čiže prvá fáza toho celkového výcviku je učenie, respektíve výcvik, kde toho psa učíme tie cviky, ktoré od neho chceme, a keď toto ten pes vie, tak potom prechádzame na fázu tréningu, kde toho psa už trénujeme, zdokonalujeme tie jeho schopnosti, dovednosti, jednak tam uberáme tie odmeny, že nekrmíme ho na začiatku toľko ako keď sme ho to učili. Tých odmien tam je menej. Takže určite by som si vybral takéto prostredie, kde ten pes nebude rušený, bude sa môcť sústrediť na toho psovoda, nič ho nebude rozptýľovať, bude nám tu pekne papkať, budeme sa tu cvičiť, budeme sa učiť to, čo chceme, aby sme neskôr vedeli. Takže príprava psovoda. Najdôležitejším bodom v tejto téme je psychická pohoda psovoda. Človek, ktorý ide pracovať so psom, by nemal byť nervózny, mal by byť v pohode, mal by sa tešiť na toho psa a mal by sa sústrediť len na tú prácu, ktorú s tým psom ide vykonávať. Všetky ostatné veci by mali ísť bokom. Pes je veľmi, veľmi vnímavý a citlivý a nejaký náznak vašej nervozity alebo zlej nálady okamžite vycíti a tá spolupráca už nemusí byť taká, ako si predstavujete. Bod číslo 2 je materiálna pripravenosť psovoda. Čo to znamená?
Psovod na ten výcvik by mal byť správne oblečený. Pokiaľ je možné, mali by ste mať na sebe kinologickú vestu, ktorú ja síce momentálne nemám, ale mám nejaký iný oblek, ktorý mi túto vestu nahradí. Ak nemáte po ruke nejakú kinologickú vestu, odporúčam nejakú starú vestu alebo starú bundu, ktorá bude mať hlboké vrecká, do ktorých môžete vložiť ruky bez nejakých problémov. Mali by tam byť odmeny v tých vreckách nachystané pre toho psa, pretože psa treba pri výcviku odmeňovať, minimálne v tej prvej fázi, čo je fáza učenia. Takže čo by to malo byť? V tomto vrecku ja mám napríklad granule, ktoré sú preliaté teplou vodou. Prelievam ich preto teplou vodou, aby pri výcviku psovi išli, dá sa povedať, ľahšie dole krkom. Tu mám nejaké piškoty, jednu loptu, druhú loptu, mám tu krátke vodítko, takže toto sa mi tu všetko pekne zmestí a všetky tieto veci pri práci s obsom budem potrebovať. Čo odporúčam? Z mojich skúseností viem odporúčiť kvalitné krmivo, samozrejme. Malo by to byť krmivo, ktoré spĺňa v dnešnej dobe nejaké štandardy. To krmivo by malo byť suché. Nejaké kinologické pomocky, ako sú tieto lopty, odporúčam profesionálne lopty, ktoré sú nezávadné zdravotne pre psa. Šnúrka je v nich pevne upevnená, aby sa nestalo to, že náhodou tá lopta je malá, pes ju chytí, vy potiahnete šnúrku, pes môže loptu prehltnúť, budete bežať na veterínu. Takže všetky tieto pomôcky by mali byť dopredu premyslené, aké použijete, a hlavne odporúčam používať profesionálne pomôcky. Takéto pomôcky môžete kúpiť napríklad na stránke www.kinologickepotreby.sk. Takže príprava psa, je to veľmi, ale veľmi dôležitá téma. Ako pripraviť psa na výcvik. Nejdem teraz veľmi rozpitvávať, ako pripraviť štenia na výcvik, ako pripraviť dospelého psa na výcvik, lebo to video by sa nám natiahlo možno aj na 2 hodiny. Takže skúsim to skrátiť a zhrnúť, čo odporúčam ja. Ako prvé, pes by nemal žrať vôbec z misky. To je môj názor. Miska na psa je absolútny nezmysel, pretože pes prichádza k žrádlu zadarmo, nemusí absolútne nič pre to urobiť, aby si to žrádlo nejako zaslúžil, vybojoval. Takže toto je alfa omega, nekrmiť psov z misky, krmiť ich z ruky a krmiť ich pri tréningu. Krmnú dávku, celodennú krmnú dávku si rozdelím do 2 alebo 3 častí a priebežne počas dňa tomu psovi to krmivo za nejaký úkon podávam. Čiže napríklad ráno, keď sa ponáhľam do práce, stačí, že mám 100-200 gramov granul, nedám ich do misky, ale venujem tomu 2, 3, 4 minúty času, kým ten pes to krmivo mi zje z rúk. Poďme si povedať niečo k tomu, čo výcvik vlastne je a prečo ten pes by mal s nami cvičiť, mal by plniť naše nejaké príkazy, mal by sa správať tak, ako si predstavujeme, ako sme si to vysnívali. Takže celou takou podstatou, takým základom je vytvoriť si vzťah s obsom. Čo to znamená? Pre vytvorenie vzťahu s obsom potrebujete nejaké motivačné faktory. Motivačné faktory sú napríklad láska, o čom nepochybujem, že takmer každý pes ju dostáva. Niektorí ju dostávajú až nad rámec a dostávajú ju bezhranične, čo podľa mňa absolútne nie je vhodné. A druhým bodom tej motivácie je žrádlo alebo korisť. Povieme si, že prečo žrádlo a prečo korisť a čo je vlastne korisť. Takže keď chceme s tým psom cvičiť, je to veľmi jednoduché. Ten pes nebude cvičiť zadarmo, len pre naše pekné oči, alebo pretože dneska konečne svieti slnko. Ten pes potrebuje nejakú motiváciu, nejakú odmenu, za ktorou sa bude snažiť dostať, a vlastne celý výcvik je len o tom ukázať psovi cestu, ako sa k tejto odmene dostane.
Je to veľmi jednoduché, pretože pes vo svojej podstate je egoista. Zviera nie je náš najlepší priateľ, ako sa píše v nejakých knižkách už od pradávna. My z toho psa môžeme nášho priateľa vychovať, alebo si môžeme z neho vychovať zviera, ktoré nám absolútne nebude dôverovať, ale aby som neodbáčal od témy. Čiže egoista. Psa zaujímajú vo svojom živote len dobré veci. Snaží sa o rozmnožovanie tých dobrých vecí a nepríjemným veciam sa snaží vo svojom živote vyhnúť. To znamená, pes chce žrať, chce sa hrať, chce sa rozmnožovať. Toto sú všetko pre neho príjemné veci. Tie nepríjemné veci sú napríklad ohrozenie na živote. Strašne veľa psov napríklad dokáže odpozorovať, že po ceste idú auta, ktoré sa pohybujú rýchlo, mohli by ho zraniť, preto cestu prebehne napríklad vtedy, keď tam tie autá nie sú. Takže pes vo svojej podstate je egoista. No a my mu teraz musíme ukázať, že ako sa ten egoista dostane k tým svojim veciam, ktoré má rád. To znamená, krmenie by nemalo prebiehať z misky. Malo by prebiehať výlučne z ruky, a to nejaký čas. Ja odporúčam toto robiť so psom pol roka až rok, možno až rok a pol, záleží aký pes, aké plemeno, nakoľko je talentovaný. Čiže keď máme dve krmné dávky, mal by ten pes dostať odtiaľto. To zviera si začne uvedomovať, že keď je hladné, chce sa nažrať, príde k nám a má dôvod s nami spolupracovať. Ak mu to žrádlo nasypete do misky, tak on sa nažere. Ak má doma ešte porozhadzované nejaké lopty, plyšové hračky a neviem čo, tak keď sa dostane vonku na takýto pľac, tak žrádlo ho zaujímať nebude. Môžete ho volať sebe koľko chcete, ale predsa on je nažratý a jeho nejaké granule, ktoré máte vo vrecku, nezaujímajú. Takisto ho nezaujíma lopta. Máte pri sebe napríklad modrú, ale on má doma žltú, zelenú. Tých loptičiek sa doma nabažil dosť, takže čo ho bude zaujímať? Bude ho zaujímať okolie, pachy, psi, ľudia, zver. Bude ho zaujímať všetko možné a nebude absolútne sústredený na vás a na tú prácu, ktorú s ním chcete vykonávať. Ďalším dôležitým bodom je veľkosť krmnej dávky. Samozrejme, ak svojho psa prekrmujete, tak keď prídete na cvičák a budete mať vo vrecku granule, pre psa to nebude zaujímavé, možno pomôže nitran saláma, ale ak v ten deň napríklad nemá chuť na nitrana, treba skúsiť vysočinu, ale možno nepomôže ani vysočina. Takže treba si nastaviť správnu krmnú dávku. To, čo píšu výrobcovia granul na vrecia, sú len informačné tabulky, ktoré by mali splniť nejaký obsah živín. Nie je to vždy smerodajné. Podľa mňa väčšinou sú tieto tabulky navýšené a tá gramáž, ktorá tam je napísaná, je o niekoľko desiatok, možno až o stoviek gramov prevýšená, ako by tá správna krmná dávka mala byť. Čiže to znamená, že potrebujeme mať psa na výcvik v prvom rade hladného, jednoducho, aby sa mu aktivoval nepodmienený reflex, a to je pud sebazáchový. Pud sebazáchový mu hovorí, je tu žrádlo, si hladný, nažer sa, ak sa nenažerieš, uhynieš. Poďme si povedať niečo k tej koristi, ktorú som spomenul. Čiže my tie zvieratá pri tréningu môžeme odmeňovať žrádlom alebo korisťou. Sú psi, ktorí majú v sebe silný koristnícky pud, nemecké ovčiaky, belgické ovčiaky, rôzne iné plemená. Pre tieto plemená je veľkou odmenou, až by som povedal, je to pre nich väčšia odmena ako žrádlo, napríklad takáto lopta. S touto loptou môžete psa odmeniť za vykonaný cvik. Pes sa vám samozrejme za to poďakuje. Pravidlo číslo 1, lopty zase dáva len psovod. Nie sú doma nikde voľne pohodené, pes sa s nimi počas dňa nemôže hrať. Jednoducho dostáva ich len pri výcviku, pri tréningu, aby si tie lopty vážil. Lopta buduje u psa vysoký drive, to znamená, že ten pes je veľmi chtivý, veľmi tú loptu chce
ale je nepozorný, netrpezlivý, nepresný, myslím, že si škaredo sadne, škaredo si ľahne. Je to pre neho síce silná odmena, ale na druhej strane sú tam takéto neduhy, ktoré som spomenul. Preto ja odporúčam bežným psovodom alebo začiatočníkom začať odmeňovať toho psa alebo začať ho učiť najprv pracovať za žrádlo, pretože to žrádlo buduje u psa kľud a koncentráciu a neskôr, ak ten pes je loptičkár, je aportér, by som prešiel na odmeny loptami. Toto vám môžem ukázať na pár psov, ktoré tu mám. Zobral som si sem dneska nejakú vzorku psov, s ktorými momentálne pracujem a na nich môžete vidieť, ako sú tie psy pripravené na výcvik a ako mi reagujú na žrádlo a ako mi reagujú na loptu. Takže kandidát číslo 1, fenka nemeckého ovčiaka, cca 4,5 mesačná. Túto fenku pripravujem na športovú kinológiu, ale viac menej gro, alebo tá podstata toho výcviku rodinného a športového psa v tomto veku je taká istá. Takže ukážeme si na tejto fenke, že či je na výcvik pripravená a či má chuť s nami dneska spolupracovať. Takže vyberiem si trošku granu. Myslím, že je pripravená. Vôbec ju nezaujíma okolie. Zaujímajú viac menej len to, čo v tej ruke mám. Takže takto zhruba by mal byť pes pripravený na výcvik. Dosiahnete to tým, ako už som hovoril, to štenia treba od malička krmiť z ruky, krmnú dávku podávať z ruky a pri rôznych činnostiach veľmi rýchlo toho psa potom naučíte si sadnúť, ľahnúť, čokoľvek. Dôležité je, aby vám to žrádlo nepadalo po zemi. Keď vám spadne na zem, treba toho psa odtiahnuť, to žrádlo zodvihnúť a neučiť ho žrať zo zeme, musí žrať len z vašich rúk. Vtedy dosiahnete to, že ten pes bude celý čas na vás koncentrovaný a nebude riešiť, či na zemi niečo je alebo není. Kandidát číslo 2. Fenka bernského salašnického psa, volá sa Lapka, má 10 mesiacov, roztomilý rodinný pes, trošku bláznivý, neusmernený, nevycvičený, ale už sa celkom dáva do formy. Takže zase si ukážeme, či je pes pripravený na výcvik. Vytiahnem si žrádlo. Privadí vodítko. To je tá trpezlivosť, ktorú som hovoril, že žrádlo dokáže vybudovať. Keď si toho psa napríklad v sede postupne zakrmujem, tak on má dôvod tam sedieť a byť trpezlivý. Pekná. Super. No. Super. Fena je sústredená, má chuť na tie odmeny, ktoré mám. Je schopná, v takomto stave je schopná tá fena sa naučiť veci, ktoré od nej požadujeme. Tak, kandidát číslo 3, fena menom Aura. Je to kríženec nemeckého ovčiaka, je to ešte surová fena, ktorá sa ku mne dostala len nedávno.
Na tejto fene by som vám chcel ukázať to, čo dokáže budovať tá korisť, a to je tá nepresnosť, netrpezlivosť, ale na druhej strane rýchlosť, ochota. Hej, vidíte, že tá fena len skáče, skúša do toho zakusnúť a veľmi ťažko sa dokáže skľudniť. Ľudia, ktorí sú pokročilejší vo výcviku alebo sú to profesionáli, tak dokážu aj takéto zviera naučiť veci, ktoré potrebujú rovno za loptu, že nepoužívajú žrádlo, ale ako som spomínal, bežným psovodom a bežným majiteľom psov odporúčam začať cvičiť na žrádlo. Takže zhrnutie toho, čo sme si v tomto videu povedali. Príprava psovoda. Psovod by mal byť v psychickej pohode, mal by byť správne materiálne vybavený, to znamená buď overall alebo vesta, ako som už spomínal, jednak tie výcvikové pomôcky, správne vodítka, správne obojky, správne hračky, mali by sme mať žrádlo pri sebe. Čo sa týka prípravy psa, pes by mal byť zdravý, mal by byť v psychickej pohode, mal by byť primerane hladný, mal by byť oddychnutý ten pes, pred tréningom by mal byť vyvenčený a samozrejme musíme na záver zvoliť to vhodné prostredie, v ktorom sa ho chystáme niečo učiť. V ďalšom videu si povieme niečo o metodách výcviku, aké sú, aké sa používajú, aké sú vhodné, aké sú nevhodné. Povieme si niečo o podmienených a nepodmienených reflexoch a začneme s nácvikom privolania. Ďakujeme vám za pozornosť a prajeme vám krásny deň.